Kamil. Čau. To jsem já, no jsem Deždo, já. No, tak číslo mi dal on, na teba. Počúvaj, takto. Hovorím ti. Je to všetko v poriadku, to je 30. mája, Dom kultúry, ŽSR Zvolen. ŽSR Zvolen, žiadna sranda, Zvolen, chápe? Temné, keď si to bude voda, akcia, ne? Nechcem Dnes takto menovať, ne? Mena do telefónu. Však ti hovorím, na bude, koko. Milery nechodia po vode? To čo si mi povedal za pičovinu, pozri si 6 sidelé skobára, či nechodia po vode.